Som zavretý 4-krát vo výkone trestu a 3 razy som bol pušťaný s tým, že proste dali mi na cestu do Trenčína Euro 60, vyhodili ma, nepomohli mi s vybavením s ničím, celý trest sa o mňa nestarali. Z hľadiska celej väzenskej populácie 2/3 z nej sú tam už opakovane, čo je možno skvelá vizitka pre nejaké hotelové zariadenie, ale určite nie pre zložku, ktorá by sa mala starať o to, aby sa aj tie osoby vedeli naspäť zaradiť do spoločnosti po prepustení. A keď som bol len obyčajný sociálny pracovník na bežnom oddiele, tak všetko išlo po povrchu. Hlavnou úlohou národného projektu Šanca na návrat je resocializácia, aktívna integrácia odsúdených osôb vo výkone trestu odňatia slobody, a to integrácia smerom na návrat do spoločnosti a taktiež na trh práce. A jednou z tých úloh je aj pomôcť im zlepšiť prístup k sociálnym službám. Tam je kriticky prvý deň po prepustení. Pustia vás odtiaľto, kde máte tieto komunity, kde vám poradia, kde vám pomôžu, tak viete čo. Ale keď vás pustia prvý deň bez tohto, že nemáte pomoc od personálu, psychológov, sociálnych, vidíte von, poďte si čo? Kam teraz? Kúknem sa do ruky, mám euro. Čo mám spraviť? No prvé, čo spravím, tak idem za kamarátom, alebo idem do obchodu, ukradnem niečo, aby som nejako fungoval, aby som si vedel zaplatiť nejakú noc. Tá pomoc spočíva najmä v tom, že odsúdených umiestňujeme do tzv. Výstupných oddielov. A v rámci tých výstupných oddielov sa im simuluje čo najviac to prostredie už po prepustení. To znamená, že musia sa o seba istým spôsobom starať viac, ako tomu bolo počas toho štandardného výkonu trestu odňatia slobody. Je to všetko krásne, že tu máme chladničku, že tu máme práčku, že tu máme tieto veci, že si môžeme sadnúť do gauča, ale pre mňa sú podstatnejšie tie informácie. Tu je to vlastne otvorenejšie, tu máme možnosť sa dozvedieť, čo je vonku, čo už budeme robiť vonku. Že keď vidím von úrady práce, ako si mám zaobstarať, kde sa mám prihlásiť. Môžu dostať možnosť ísť s rodinami von na vychádzky. Majú tu možnosť Skypeov, lebo v bežnom výkone je raz za mesiac a tu môžeme raz za týždeň. No a to je tiež hlavný dôvod, že oni aj tie rodiny spájajú. Úlohou tohoto projektu je vlastne to, aby klient v momente, kedy prechádza bránami väznice a dostáva sa na slobodu, už vedel, kam ide, kam budú vlastne smerovať jeho prvé kroky. To znamená, aby mal nejakým spôsobom zabezpečené bývanie. Napríklad pre mňa veľmi dôležitá je práca a ubytovanie, nakoľko som chovankyňou detského domova bývalou. Dôležité je bývanie. Keď vám nedajú nič, idete von, nemáte bývanie, hej? Prvé, čo idete robiť, kde si zoženiem peniaze na bývanie. Idete na úrad práce, dostanete 60 eur. Čo s tými 60 eurami? Takto, keď vám to vybavia, máte robotu, poprípade s ubytovaním, áno, tak už máte základňu. Tým, že väčšina odsúdených je vo výkone trestu pracovne zaradených, znamená to, že v podstate majú osvojené základné pracovné návyky. Mapujeme im vlastne, aké sú možnosti s poukazom na ich vzdelanie, pracovné skúsenosti. Čiže je to skôr orientácia sa na prácu smerom von. Odtiaľto vyjdem a s tým, že už mám všetko zariadené, mám aj ten pracovný pohľad, kde ma príjmu aj na základe toho, že som bol vo výkone trestu, že mi pomôžu ten pán sociálny aj nozor, tak jasné, že je tam pravdepodobnosť, že sa nevrátim sem. Tým problémom, s ktorým sa dennodenne stretávame, je však to, že títo klienti majú častokrát exekúcie, majú veľké dlžoby, takže snažia sa riešiť svoju finančnú situáciu predovšetkým zamestnávaním v zahraničí. Ale napríklad ten jeden odsúdený odtiaľto išiel domov, po 15 rokov nemal nič, tak mu zaobstarali bývanie, mu zaobstarali prácu, aby mohol nastúpiť do roboty. Takže je tam menšia pravdepodobnosť, že sa vráti. Je vlastne tento klient na tom úplne inak, ako keď nie je zaradený do tejto šance, pretože títo väčšinou aj tak skončia. Záleží to od toho klienta, ale stáva sa teda, že skončia na okraji tej spoločnosti, kde opakovane vlastne dochádza k páchaniu trestnej činnosti. Môžem vám povedať, že sú to obrovské rozdiely. Viacej tu s nami pracujú, viacej sa nám venujú, je to oveľa intenzívnejšie. Ja som bol od 19 rokov dokopy vonku 15 mesiacov, alebo 19 a mám 32 rokov. Čiže ja som strávil väčšinu mladosti tu. Som strašne výbušnej povahy. Odkedy som sa rozprával s týmto psychologom aj s pani psychologičkou, tak viem to troška koordinovať. Troška dosť, čiže som o 100 stupňov podľa mňa zmenený. A to iba formou s tým, že sa so mnou rozprávali. Inokedy si ma nikto nevšimal. Robil som zlobu, izolovali ma, mali ma na háku. Teraz sa snažia s nami pracovať. Fakt, je to citeľné, ako to bolo kedysi, čo ja si pamätám. Musím povedať, že výhoda je to, že máme 12 klientov, vtedy som mal 350, ale keby ich bolo aj 30 tých klientov, tak mám čas sa im venovať, vypočuť si ich, pochopiť ich, identifikovať nejaké potreby, diagnostikovať a vedieť im konkrétne pomôcť.
Okrem prijímateľa generálneho riaditeľstva Zboru väzenskej justičnej stráže je dôležitým partnerom v Ústave práce, sociálnych vecí a rodiny a taktiež 10 z 18 ústavov na výkon trestu odňatia slobody. A v rámci tých jednotlivých ústavov pôsobia také trojičky v tých výstupných oddieloch príslušníci zboru, to je sociálny pracovník a psychológ, a za ústredie práce sociálnych vecí sociálny kurátor, metodik. Mojou úlohou v podstate v tomto projekte je jednak individuálna práca s klientom, kedy spoločne so svojimi kolegami z týmu Šanca na návrat mapujeme potreby klientov a následne vlastne hľadáme čo najlepšie možnosti riešenia ich životnej situácie. A v neposlednom rade spolupracujem so sociálnymi kurátorkami z príslušného úradu práce, sociálnych vecí a rodiny podľa miesta trvalého bydliska, kde vlastne klienti odchádzajú po prepustení a následne ich táto kurátorka sprevádza. Chodíme vlastne na jej podnet navštíviť osobne tohoto klienta, kde sa navzájom zoznámime. My vlastne dohliadame na tú ich integráciu, pravidelne ich kontaktujeme, posielame na generálne riaditeľstvo správy o klientoch, ako sa im darí. Nemá strach prísť vlastne na ten úrad, necíti sa tam taký stratený, vie, že vlastne nájde tam nás, už známe tváre, kde vlastne on potom nemá problém pokračovať ďalej v spolupráci. Keď nebudem niečo vedieť, môžem na to číslo zavolať, že si nebudem vedieť pomôcť s niečím, s nejakou životnou situáciou, alebo teda, čo sa týka mojej malej, že bude stále v tom diagnostickom centre, nebudem vedieť, ako to môžem vybaviť súdne, zase ju zobrať späť. Takže áno, bude tam ten človek. Tým, že bude mať možnosť sa obrátiť na nejakého človeka, ktorého jej zabezpečíme, teda prevažne sú to tí sociálni kurátori, tak toto je to, v čom vidím obrovský potenciál tohto projektu. Keď sme boli vonku, tak som povedala, pán sociálny, ale ja neviem, kam pôjdem si vybaviť bankrot alebo kam. Tak on sa otočil v sekunde, už sme mali ísť naspäť. Išiel som do toho centra právnej pomoci, v sekunde sa so mnou otočil a začal riešiť. Išli sme tam, bojoval za mňa. Nevedela som sa tak obhajiť, ako on obhajil mňa, že proste ten život môj bol ťažký, rozprával za mňa. To ja som neprežila, pretože ani u matky, ani nikde som toto neprežila, čo teraz prežívam tu, to je pravda. Takže oni sa k nám správajú naozaj veľmi intenzívne. To, čo už spravíme my vonku, myslím si, že to ich trápi dosť. Určite by chceli, lebo oni dávajú do nás všetko. Dávajú do nás všetko. A to, čo spravíme ale vonku, je naozaj na nás. Tu ide o to, že vlastne ten človek neskončí na pokraji tej spoločnosti. Nedochádza k tej recidíve, že vlastne nevykonáva opakovane tú trestnú činnosť. Tým, že vlastne my mu pomôžeme integrovať sa do spoločnosti, dokonca môže byť pre spoločnosť aj prínosom. Momentálne v tejto chvíli nemám nikoho, na koho sa môžem vonku obrátiť. Taká je pravda. Púšťali sme jednu odsúdenú ženu, ktorá bola vo výkone trestu 25 rokov. Vonku nemala žiadnu rodinu, nikoho. Nikoho, nemala jednu jedinú podpornú osobu. A videla, že my sme jej pomohli, my sme boli tí, ktorí jej pomohli. A ona proste prišla za nami ako keby za rodinou. Ako keby mám problém, poradte mi, čo mám robiť. Lebo niektorí ľudia, neviem, že sú negramotní alebo niečo, ale nevedia určité veci, nevedia si vybaviť hento, ako majú vybaviť, nevedia vybaviť, ako majú hento. Ale pán sociálny má kľud, pekne mu to vysvetlí všetko, takže to funguje. A to je super, to je zmysel celého. Ja to poviem takto, keď zainvestujete do niečoho, ako my sme väzni, síce páchali sme trestnú činnosť, ale keď do nás zainvestuje niekto a troška nám pozmenia to zmýšľanie naše, tak môžeme byť pre spoločnosť nejako užitoční. Je tam badateľný rozdiel vlastne u týchto klientov, ktorí sú vlastne zaradení do tohoto projektu, pretože vidno, že prešli nejakým tým resocializačným procesom, nejakými tými modulmi, majú komunikačné schopnosti, sú celkovo takí zručnejší, veľmi dobre sa s nimi pracuje a sú vlastne na prácu s nami pripravení. Inováciu je napríklad to, že vedia si už dokonca samostatne v rámci aplikácie, ktorú majú v každom výstupnom oddeli na kiosku, pozrieť pracovné ponuky, o ktoré sa môžu uchádzať na slobode, vedia si ich filtrovať podľa lokality, podľa platu,
podľa svojich pracovných skúseností, tak taktiež pokiaľ nemajú rodinu, nejaké sociálne zázemie, svoju vlastnú nehnuteľnosť, tak v rámci tejto aplikácie máme aj zoznam, nazvime to podprahových ubytovní po celom Slovensku. Keby som to mala odporučiť niekomu, tak by som to odporúčila ženám, ktoré to potrebujú, ale ja myslím si, že potrebujú to tu všetky. Čo by som odkázal tým odsúdeným? Treba troška sklopiť hlavu, vypočuť si, čo nám tu hovoria, lebo je to podľa mňa dosť poučné a aj pomocné. A pokiaľ nebudeme mať výstupný odev, tak chlapci, budeme sa mať veľmi zle. Osobne si myslím, že lepšie je investovať do takejto terciálnej prevencie, ako už potom financovať samotné ústavy, kde vlastne to financovanie je oveľa väčšie. Ale keď už máte ten štart, že máte robotu, máte kde spať, nemusíte zháňať, tak predsa už lepšie sa funguje vonku zaobchádza. Lebo keď ostanete prvú noc na ulici, tak čo spravíte? Nájdem si kamaráta, s ktorým som predtým páchal trestnú činnosť, alebo s ktorým som bral drogy a spustím sa zas. Viete, a takto, keď mám kde ísť, nemusím ísť pátrať po nociach, lebo mám kde spať, všetko. Takže na tom je to dobré. Myslím si, že práve prostredníctvom finančných prostriedkov z fondov dokážeme vlastne pokryť oblasti, na ktoré štát nemá vo svojom rozpočte. Keď investujete málo, môžete získať veľa. Ja osobne vnímam túto prácu ako pomoc celej spoločnosti a v podstate aj mne, lebo pokiaľ sa nám podarí jednotlivca zaradiť do bežného života, tak tým spôsobom už v podstate máme zabezpečenú prevenciu pred jeho páchaním ďalšej trestnej činnosti.